Ahoj, vítám vás u dalšího pokecu s Barčou a dneska jsem si sem pozvala Kamily Ruse. Ahoj. Ahoj. Prosím, máme tvé první otázku a to je, v kolika letech ses poprvé opil? Tak asi 13. Bol som vonku a teď som mala frajerku a spolu sme sa opili. Parku, to si pamätám, no. A co ti si v gamingu dal? No, veľa ľudí, ktorých som spoznal a ktorí sú super. Proste robím niečo, čo ma baví, mám to rád a milujem ten taký kompetitívny režim, že musím byť lepšie ako niekto iný a som rád, keď som lepšie ako niekto iný. Je naopak niečo, čo ti vzal? No, tak veľa času to určite bere a zase tých kamarátov z reálneho sveta mi som povedal, že obmedzuje to veľa. Jak často vážiš? No, keď musím. Keď si potrebujem urobiť raňajky, napríklad cez víkend, keď nemám nikoho doma, tak si urobím nejaké vajíčka. Co umíš nejsúžitejšieho? Rýzek. A co baví holky? Máš nejakú speciálnu bavící techniku? No, ukážem je môj účet z hry a proste plachy. A aký ste líbí holky? No všetky, ktoré sú pekné. No ja nemám nejakú preferenciu, proste keď mi tá doba príde sympatická, tak sa mi páči proste. Kam čo vypadá, že holky na první rande? Ku mne domov. A nebojí sa tie holky, že sú trošku vystrašení, že sa všetko k sobie domov? No tak ja neviem, samo sa nikto nebojí. Ja som taký pohodičke. A poslední otázku mám, a jaký největší trapas ti v životě stal? Pamatuješ na to? No, ale ako, není to taký veľký trapas, ale je to strašne zazítil trápne, keď som išiel z domu. Máme susedov, ktorých moc nemáme radi, akože radi oni nás. A oni sa zrovna s niekým rozprávali a pýtali sa, že či si nedajú maliny. A ja som myslel, že to je na mňa. A aj veď sa proste na tom radi. Tak som povedal, že nie, ďakujem. A oni sa na mňa pozreli asi 5 sekúnd, že to nebolo na nás. To je od nás všechno a uvidíme sa zase příště. Tak ahoj.